Kiedy ma dziewcza 20 roczką, trzeba ją widać. A ja 20 roczką mam. Jasa jeszcze nie widam. Ja mam miłego na wojnie, ja go rada mam. A ja 20 roczką mam. Jasa jeszcze nie widam. Ja mam miłego na wojnie, ja go rada mam. Jest wisiel, a gwiazdiczki jasne świecili. Keď sme sami s mojou milou rozlučovali. A môj milý pri mne stál. Smutne, smutne na mňa pozeral. Prečo plačeš a nariekaš, však sa má dočkáš. Smutne, smutne na mňa pozeral. Prečo plačeš a nariekaš, však sa má dočkáš. Ako? Jedna ruža, dve ruže, ružičky červené, hej, kdože bude poskávať moje líčka červené, hej, kdože bude poskávať moje líčka červené, poskával ich Janíček, ale už ich nebude. Jakože ťa duša má, jakože ťa zabudne. Hej, jakože ťa duša má, jakože ťa zabudne. Prečo si ty neprišiel? Ti ja kázala, hej, veď som ťa ja, Janíčko, do polnoci čakala. Hej, veď som ťa ja, Janíčko, do polnoci čakala. Keď som ja k vám chodieval, do okienka, do vašeho, smutne som sa pozeral. Do okienka, do vašeho, smutne som sa pozeral. Nebuď smutný, buď veselý, ja ťa ešte rada mám. Našu lásku zmenila, neverný si mi zostal. Dobre ti je,
chlapci, ale svojho času sme slúbili, že priestor v našej hudobno-zábavnej show dáme aj mladým talentom. Áno, lebo doteraz v našom show Hudba hraj vystúpili napríklad Vaneska Korenáčková, ktorá tu je, môžete zatlieskať. Bola u nás aj Simonka Mária Halvoníková, bol u nás napríklad Maťko Kysel, alebo napríklad ešte boli u nás, že Dodo a Jozef Ivaškovci. Ivaškovci, však tí sú predsa už dospelí. Pozri, sú dospelí, ale ten Dodo, keď začínal spievať, bol ešte malý chlapec a s otcom chodil vystupovať. No. No a presne aj dnes k nám prišiel otec so svojím synom a my im želáme, aby aj oni, možno vďaka aj našej hudobno-zábavnej show, sa raz stali známymi a precestovali celý svet. Prichádzajú talentovaní otec so synom a je to Karol a Adam Zálešakovci.